Katka, nemusíš to cestovať. Môže byť do páru, do koču, ne? Však takí obidvaja bieli. Šimal, keď trochu vybledne. Hej. Napríklad Roko, keď sme ho zdali raz s tým malým masky, tak Roko začal tak vykúsavať na chrbte, vieš. A to si pamätám, to bol prvý deň. Ale masky nevedel, čo má robiť. To si to pamätám, že to bol prvý deň. Pamätám, tiež. Tam bola, som sa smiala. Ale tak Roko nie je potom až taký nespoločenský. On není, on si musí nájsť toho páčťaka. Taká moši. A keď tak približne rovnakí sú. Roko troška väčší. Conny je trošku aj mladší. Sinu jakú ono, práve to novičku mu zapustil jedno. Že máš vybehané koníky. Menty si nevšímajú. Len si to spážim. Hej, že si nesmieš. Ďaleko od toho je, to nie je silostný. Že sme ich dali sem dozadu, lebo by si im dali. To je veľmi zábavné. Tak to poznamujú. Pre mňa to normálne, nie? A jasné. Nie je to vlastne. Šimelo rádi.